Volvokar Košice prevádzka bude od pového dňa 100% klimaticky neutrálna a bude vyrábať plne elektrické vozidlá. Kto sme? Volvo Cars je od počiatku značkou pre tých, ktorým záleží na okolitom svete aj ľuďoch, s ktorými v ňom žijeme. Naším poslaním je zaistiť, aby mali všetci jednoduchší, lepší a bezpečnejší život. Ochrana sveta, v ktorom spoločne žijeme, si vyžaduje viac než len elektrifikáciu vozidiel. Zaviazali sme sa stať sa výrobcom plne elektrických vozidiel a do roku 2040 dosiahnuť nulovú bilanciu emisí skleníkových plynov. Prehodnocujeme udržateľnosť v našich činnostiach, automobiloch a v spoločnosti. Formujte budúcnosť elektrickej mobility. Novým výrobným závodom v Košiciach spoločnosť Volvo Cars stanovuje nový štandard výroby plne elektrických vozidiel. Stanovili sme si veľké ciele. Dva z nich sú takéto. Do roku 2030 budeme vyrábať len elektrické vozidlá a do roku 2040 budeme klimaticky neutrálni. Toto je jedinečná a vzrušujúca príležitosť stať sa súčasťou budovania niečoho úplne nového. Staňte sa dôležitou súčasťou našej elektrickej budúcnosti.